časoch, keď sa zem rozprávala s oblohou a hmla spájala svet živých so svetom duchov, kráčali po krajine Kelti, deti vetra, riek a hviezd. Medzi nimi stáli druidi, strážcovia tajomstiev, ktorí poznali sílu ukrytú v koreňoch stromov aj v dychu mesiaca. Vládli mágii, no nikdy ju nezneužívali, nekonali pre svetlo ani pre temnotu, ale pre rovnováhu, ktorá drží svet v tichom pohybe. Pod posvetným dubom zapálili oheň, aby cez plameň počuli šepot predkov. Triskelion im pripomínal kolobeh, zrodenie, pominutie i návrat. A medzi kamennými monolitmi sa keltský uzol stal znamením večnosti, spojením človeka, prírody a ducha. Druidizmus nebol vierou, ale umením rovnováhy, ktoré pretrváva v tichu lesa. A keď sa započúvaš do vetra a šum listov sa zmieša s praskaním ohňa, možno zacítiš, že tieň i svetlo dýchajú jedným dýchom a starí druidi ešte stále strážia pána.